My sme teda spoločnosť OP Mobility, sídlime v Hlohovci a v podstate sa zaoberáme výrobou predných a zadných nárazníkov, 5 kufrových dverí a spoilerov. Našimi zákazníkmi sú napríklad Jaguar Land Rover v Nitre alebo Stellantis v Trnave. Čo sa týka spolupráce s fakultou alebo teda aj priamo s jej študentami, tak môžem povedať, že nás veľmi teší, že v podstate máme či už absolventov alebo teda aj stále študentov aj v našom tíme. Môžem teda povedať, že máme napríklad na oddelení kvality jednu študentku, ktorá teda participuje na procesoch kvality, či už sú to teda nejaké implementácie nejakých štandardov alebo teda rôzne pracovné inštrukcie, preklady v rámci integrovaného manažerského systému a tak ďalej. Ale takisto máme napríklad v tíme aj 2 absolventov čerstvých tejto fakulty. Jeden z nich teda pôsobí na oddelení kvality ako procesný inžinier a druhý na projektovom oddelení ako inžinier toho projektu v podstate. No a rada by som možno aj odkázala študentom, ktorí študujú na tejto fakulte, aby sa možno nevzdávali a aby sa naozaj snažili pôsobiť už v nejakej spoločnosti aj počas toho študentského života, aj keď hoci možno je to niekedy náročné aj skĺbiť tú školu v podstate so zamestnaním, ale ja by som k tomu povedala možno len toľko, že naozaj je veľmi dôležité prepojiť tú prax s tými teoretickými vedomostiami, ktoré tu vlastne nadobúdajú a potom ich vedia aj lepšie implementovať. A možno práve aj na základe toho, že už niečo budú vidieť, ako to funguje v praxi, tak sa im naopak bude možno ľahšie potom aj tá teória učiť. Takže určite budem rada, keď sa s ďalšími študentami budeme aktívne stretávať a ak aj niekoho ďalšieho teda uvidím v našom tíme, ako spolupracujeme na rôznych projektoch.